základ úspechu v konkurenčnom prostredí, prvý krok je mať dobrý produkt, hej, že byť niečom fakt, že lepší ako proti ostatným a potom všetko ostatné. Okay. Musí byť tiež. Vítam vás pri ďalšom z Atom rozhovorov s úspešnými podnikateľmi slovenskými. Dneska budeme mať rozhovor so Zdenom Hošekom, o zakladateľom Zľavy dňa a Foxoboxo. Bude nám rozprávať o svojich podnikateľských začiatkoch, o tom, ako to rozbiehal, ako našiel nejaký work-life balance a ako sa rozhodol podnikať. Vítaj. Ďakujem pekne. A myslím, že môžeme rovno skočiť na to. Áno. Povedz nám, ako začala tvoja nejaká podnikateľská cesta, kedy si vedel, že chceš začať podnikať a ako si vedel, že je správny čas začať? Hej, ja som nie hneď pochopil, že takto, ja som cítil, že by som chcel podnikať, ale končil rok 2003, kedy som ja končil ekonomickú univerzitu a ja som chalan zo Žiliny, nemal som tu žiadne zázemie v Bratislave, takže nemal som ešte ani nápad, nemal som ani peniaze, nič. Takže som si povedal, že asi by bolo lepšie začať pracovať niekde, jednak sa niečo človek naučí a zarobí nejaké peniaze a ako keby uvidí, že ktorým smerom to podnikanie by mohlo ísť. Takže ja som začal robiť vtedy v spoločnosti Deloitte ako asistent auditora a auditor. Vtedy som pochopil, že čo pre mňa nie je. Okay. Tá firma, je to výborná firma, veľmi veľa som sa naučil o účtovníctve, výkazníctve, vlastne celý ten finančný svet a veľmi dodnes z toho čerpám v biznise, ale pochopil som, že vlastne človek má nejaké silné a slabé stránky, má nejaký setup a vlastne tá práca auditora vôbec nebola pre mňa, keďže ja som skôr extrovert, tie obchodné veci mi idú, takže som odišiel do banky robiť na obchodné oddelenie, čo mi bola už oveľa bližšia práca, ale vtedy som už cítil, že ja by som fakt rád podnikal. Nemal som nápad, v Deloitte sa veľmi veľa pracovalo, že to boli 10-12 hodinové pracovné dni, čiže som videl, že ani nemám čas rozmýšľať o tom biznise, ani skúšať, ani nič. A ja som vnímal, že chcel by som sa seba realizovať, chcel by som mať slobodu, samozrejme aj potenciál zárobku v tom biznise je neobmedzený, že keď človek niečo veľmi dobre spraví, tak naozaj mu zarobí rádovo niekde úplne inde ako zamestnanec. Takže to boli také veci, ale bol to vlastne pocit. Nie konkrétny, ale jasný pocit, že chcel by som niečo ísť podnikať. OK, a myslíš, že mal si to tak vždy, alebo to prišlo v nejakom bode, že vždy si bol taký podnikavý? Sú nejaké príklady napríklad v detstve, kde si vymýšľal nejaké... Možno, ja si myslím, že veľmi akože vplýva to prostredie. Ja som zo Žiliny a obidvaja moji rodičia mali také malé firmy v Žiline. Mama mala účtovnícku firmu, mala 2-3 účtovníčky a vlastne robili účtovníctvo. Otec mal takú akože IT firmu, kde vlastne servisoval počítače, robil siete a podobne. Takže ja som vlastne od malička videl, že pri obede sa bavilo o podnikaní. Hej, že v tom malom, ale bavilo sa o tom. Videl som, čo s tým ide, všetky plusy, minusy. Takže mal som vlastne to viac menej v DNA, že od rodičov. A po Deloitte teda čo nasledovalo? Že bol si v Deloitte, nabral skúsenosti v oblasti auditorstva? Áno, po Deloitte nasledovala tá banka, kde tam som mal oveľa viac priestoru už vlastne rozmýšľať nad tým, že čo by som chcel. Ale zároveň akože banka mi veľa dala v tom, že som veľmi veľa biznisov zažil. Banka vlastne financuje, úveruje firmy, my sme analyzovali firmy, chodili sme po klientoch, čiže som videl veľa fabrík, a tam len rástla tá moja akože túžba mať vlastný biznis, keď som videl, ako vedia firmy byť úspešné, prosperovať a podobne. Ale nemal som stále ten nápad, takže mal som ale jedno šťastie, že som mal vlastne kamaráta, ktorý spolužiaka z Vysokej, že na to bola tá Vysoká dobrá, kde on rozbehol vlastne, on už odišiel podnikať hneď po Vysokej a rozbehol portál obedovať.sk, Peťo Paška. A on ma stále lákal, že poď so mnou podnikať, lebo videl, že on bol skôr taký človek, čo vymyslel tie veci, ale nešiel mu obchod, možno to riadenie ľudí, potreboval s tým pomôcť a podobne. Takže ja som
chvíľku váhal, ale prebehlo možno 5 rokov v tej banke, som strávil a potom som si povedal, že dobre, že idem to risknúť, že idem, že nie. Takto ja som skúšal si aj popri tej práci niečo, pri banke niečo rozbiehať, ale to nešlo. Hej, že ja som reálne videl, že človek naozaj, že keď niekde robí, tak tam musí odviesť nejaký výkon, potom po práci niečo rozbiehať, akože bolo veľmi náročné. Takže ja som videl, že že ak niečo chcem fakt urobiť, tak vlastne musím odísť. Že musím zariskovať. A v čom si videl tú náročnosť, že bolo to, že časovo alebo fokusovo? Myslíš, že keď robíš biznis, tak musíš byť že 100% v tom myslou, alebo čím to je? Bolo to presne, že aj časovo, aj fokusovo. Hej, že ja som cez deň človek, keď má full-time job a má nejakú integritu, tak musí v tom full-time jobe niečo robiť. A potom, keď skončí, ja neviem, o 4. o 5. práca, tak ja som už vtedy mal ženu a vlastne dieťa malé, tak sa potrebuje venovať im. A aj som bol unavený. Akože teraz niečo ešte po práci, chcel som aj nejaký čas pre seba a vôbec som akože videl, že celý tento setup ma nikam neprivedie a plus som si uvedomoval, že vlastne ja, keď budem v tej banke, tak vlastne tam ten biznis ma nestretne, neurobím. Takže postupne som sa na to pripravil, že ja som si našetril na nejaký rok života, som vedel, že aké mám náklady, veci mám rok života, úspory. Peťo, čo bol vlastne ten môj business partner, fungoval dobre obedovať.sk a mal také ďalšie projekty, že relaxovať.sk, ubytovať sa, nakupovať a tomu nefungovalo, takže my sa dohodli, že to by som si zobral na starosti a skúsil tam nájsť nejaký business model. Takže povedal som si, že dobre, idem zariskovať, mal som worst case scenario, jak sa hovorí, že tak rok to skúsim a keď nie, tak sa vrátim do tej banky a budem žiť ďalej. Takže treba podľa mňa v živote aj sa odvážiť, zariskovať, urobiť nejaký krok do neznáma. Mne sa veľa ľudí akože v tej banke to nechápalo, lebo tam sa mi darilo, ja som za tých 5 rokov aj viedol oddelenie, 15 ľudí, mal som tam nejaký manažerský potenciál, presne som vedel, že keď tam vydržím 15-20 rokov v tej banke, tak budem ako keby mať veľmi dobrú pozíciu v tom celom, ale to bolo to, čo proste ja som cítil, že nie je tá moja cesta. Hej, že ja som cítil, že ja radšej pôjdem možno niečo úplne, že zariskujem rozbiehať, ale akože bude to niečo, čo je moje. Ako dopadol toto, alebo ako dlho ti vydržali tie úspory? Keď hovoríš, že si mal rok pripravený, tak... Hej, tak ja som vlastne odišiel, samozrejme bola to totálne akože prvá zmena, hej, že v tom, že človek nemá to zázemie tej veľkej firmy a začína úplne z nuly, možno s nejakými takými projektami, ktoré nemali ten biznis model, takže začal som vyslovene robiť obchodníka, ktorý chodil som aj nakupovať SK, som rozbiehal, tak som sa postavil na obchodnú, navštevoval som tam obchody, snažil som sa im predať tú propagáciu na internete, ale zároveň som vnímal aj, že aké majú oni potreby. Čiže reálne som videl, že tie obchody ten internet až tak nevnímajú, ale páčilo sa im napríklad, že v okolí boli veľké firmy, Tatra banka, sporiteľne a podobne a oni vraveli, že oni by chceli osloviť tých zákazníkov, aby tam chodili. Tak sme vlastne takto vymysleli prvý taký akože zľavový portál, ktorý sa vtedy volal Benefit Systém a ponúkal 10 až 15% zľavy pre zamestnancov veľkých firiem. Čiže tam na tom pekne vidno, že človek keď začne robiť niečo, začne sa tomu venovať, začne sa pýtať tých zákazníkov, tak akože začne ho to smerovať. Tento benefit systém nebol ešte úplne úspešný, lebo tie zľavy neboli veľké, 10 až 15%, tí zamestnanci to využívali v malej miere, ale už sme akože sa tomu akože blížili. A potom niekde jeden klient mi povedal, že v zahraničí sa rozbehol veľmi dobre Groupon, čo bol prvý taký zľavý portál a zároveň v Čechách sa už rozbehol tiež prvý zľavý portál a vlastne takto ten klient mi hovorí, že vy máte na to dobrý setup, lebo máte vlastne týchto malé prevádzky, všetky salóny krásy, obchodíky, reštaurácia a podobne, že by sme vedeli dobre spraviť ten biznis. Takže na prvú sme tomu úplne neuverili, že by nám to mohlo ísť, lebo to je to, že človek tam vidno, ako napríklad funguje, že tie staré stereotypy. My sme videli, že na tých portáloch trebalo dať 50% zľavu. Tu my sme videli, že to je relatívne ťažké aj 15% zľavu získať od tých klientov. Plus tedy trebalo platiť kartami na internete, čo nebolo bežné. Tak som si povedal, že možno to nie je úplne pre nás biznis. No, že prešli 2-3 mesiace a videli sme, že prvé zľavové portály sa rozbehli že na Slovensku a funguje to. Takže vtedy sme si povedali, tak treba sa do toho pustiť, treba to rozbehnúť. A my sme vlastne možno za 2 mesiace našli spôsob, ako vlastne
rozbehnúť zľavu dňa. Najdôležitejšie bolo, ako to nakodiť, hej, že ako získať ten software. Nám jeden programátor náš povedal, že to bude možno trvať 6 mesiacov, kým to nakodí. My sme vrali, že to nedáva zmysel, že 6 mesiacov utečie nám trh. Tak sme prišli za druhým programátorom a ten vlastne dal do Google, že Groupon klon a zistil, že sa dá kúpiť celý kód za $1000. Okay. Že Číňania tým, že Groupon vtedy a vlastne zľavé portály to išlo po celom svete, Číňania to nejaký naprogramovali a dalo sa to za $1000 kúpiť. Ale on ešte chvíľu googlil a zistil, že iní Číňania ukradli ten kód tým prvým Číňanom a predávali ho za $89. To nemyslím vážne, čiže za $89 ste kúpili to, na čom ste začali tu. Takže my sme potom, že to stojí za risk, tak sme si to kúpili, za tých $89 prišiel taký celkom dobre napísaný kód, nejaký časť backendu v čínštine, ale to sme doprekladali. A vlastne mali sme kód, mali sme vzťahy s klientami z tých portálov obedovať, relaxovať, nakupovať. Takže sme obehli, dohodli sme zľavy a spustili sme to a zafungovalo to. Čiže to zhruba, zľavu sme spustili zhruba rok po tom, čo ja som odišiel z tej banky a vlastne presne to bolo ten nejaký môj časový rámec, na ktorý som mal ja na tie peniaze. Čiže ty si skončil v banke, mal si na rok odložené peniaze, končil rok, už sa blížilo to, že asi si sa mal vrátiť. Áno. A vtedy si rozbehol zľavu dňa. Koľko od toho bodu, ako ste to rozbehli, trvalo, než ste naozaj videli, že OK, že toto, trafili sme do čierneho, že toto je ono? V podstate tá zľava dňa bol veľmi silný koncept, čiže nám to možno bolo po 2-3 mesiacoch jasné, že to je už, že nás to posunulo do nejakej úplne inej ligy, lebo stalo sa to veľmi populárne. My sme vlastne prvou zľavou predali 700 kupónov, čo bol obrat 7,000 po 10 eur, čo bol obrat 7,000 eur. A takže bolo to také, že vabank, hej, že vlastne končili nám, teda mne, moje zdroje, veci, samozrejme mal som nejaké potom scenáre, že ako by sa dalo pokračovať ďalej, ale prišla tá zľava dňa a vlastne 2-3 mesiace už je fungovania nám dali najavo, že sme rozbehli niečo veľmi super. Kedy si sa začal kedy si mal prvú výplatu zo zľavy dňa pre seba a ak napríklad, že vieš aj povedať nejaké čísla, aby si to ľudia vedeli aj konkrétne predstaviť, čiže... No, ja som mal vlastne... ja keď som odišiel podnikať, tak ja som vlastne si aj mne sa akože celý setup zmenil, čiže ja som si aj znížil dosť náklady. Ja som sa vlastne rozviedol vtedy prvýkrát, predali sme byt, takže som si splatil hypotéku a vlastne mal som náklady len možno 1,000 eur, hej, že som, ktoré na mesiac, ktoré som mal, z toho som fungoval. To mi vydržali na tie 2 mesiace a vlastne potom som si tých 1,000 eur začal aj vyplácať z tej zľavy dňa. Čiže z tej 1000 sa dalo vyžiť akože relatívne základne, hej, normálne. Vedel si v tej dobe vyplácať aj viac? Lebo to je taká otázka, ktorú sa nás veľa founderov pýta, že koľko si vyplácať, kedy sa začať vyplácať, koľko, že či preinvestovať všetko do firmy a naozaj, že žiť na minimum, alebo ako by si ty odporučil túto stratégiu? Záleží, koľko tá firma znesie, hej, čiže my sme potom, vlastne nám chvíľu trvalo s Peťom, že keď sme si uvedomili, že vlastne tá firma naozaj zarába veľmi slušné peniaze. My sme všetko, ako relatívne, celý ten prvý rok zľavy dňa sme reinvestovali späť. Čiže my sme si vyplácali tie, možno nejakú základnú odmenu a všetko sme sa snažili dať do toho biznisu, čo si myslím, že bolo celkom dobrá stratégia. A potom ale po roku nám už začínalo dochádzať, že tá firma začína byť veľmi slušne zisková a dopriali sme si keby slušnejšie odmeňovanie. Vieš povedať nejaké že špecifické číslo? Alebo hej, no, bolo to možno okolo 2-3 tisíc, hej, čo sme si začali vyplácať. Ale my sme zase... A aké ste mali obraty v tej dobe? Alebo že vieš, aby si ľudia vedeli predstaviť, že, okay, že keď moja firma dosiahla toto, tak som si vedel to vyplatiť. My sme práve, že tie obraty mali už dosť dobré, že my sme zľava dňa možno ten druhý rok, povedzme, urobila už okolo 1,5 milióna eur výnos. Okay. Hej, a možno no, len akože tam bolo fakt, že zľava dňa my sme dostali vlastne potom aj ocenenie od zhodou okolností od Deloitu, ktorý robil ako
Rising Star, akože druhá najrýchlejšie rastúca firma v strednej Európe. Wow, v tej dobe, hej, v kategórii Rising Star, lebo sme narastli za 3 roky o 979%. Neuveriteľné, to je fakt, že neuveriteľné. To je, koľké startupy nerastú, že to je šialené. Čiže bol to fakt, že veľký boom a pretože nám to ani možno nedochádzalo, hej, že my sme stále žili akože v tom setupe spred 2 rokov, hej, že sme si akože dovolili sme si už niečo viac, ale akože tá firma rástla akože násobne viac. Čo bola možno aj celkom dobrý setup, lebo nám to napríklad umožnilo, my sme sa fakt sústredili na rozvoj tej firmy. Aj sme všetko vlastne sa snažili reinvestovať, čiže rozvíjali sme regióny, otvorili sme v Čechách pobočku. V Čechách akože ten trh nám trošku už ušiel, hej, že akože zaradili sme sa do možno prvej 10 zaujímavých portálov, ale už sme nemali tamto dominantné postavenie ako na Slovensku. Ale zase ja na tom som videl, že vždy ťa ten život a vesmír odmení, keď ty ideš niekde a odvážiš sa, ideš na väčší trh, na ťažší trh, už možno plný, lebo my sme tam mali možnosť, sme spoznali ten trh a zistili sme, že tam funguje veľmi dobre portál Lunchtime.cz. Hej, my sme mali vlastne na Slovensku obedovať.sk a v Čechách fungoval Lunchtime.cz. Stretli sme sa s nimi a my sme vlastne kúpili ten projekt. Hej, že tým, že sme mali akože veľmi slušne zarábajúcu zľavu dňa, mali sme obedovať.sk na Slovensku, ktoré sme vedeli, že ako funguje. Videli sme, že v tom lunchtime je veľká hodnota. Sme ho kúpili vtedy 70% podiel za zhruba 300 000 eur. Okay. A vlastne 2 roky na to sme ho predali za $2,2 milióna. Okay. Hej, čiže my sme vlastne ako keby 7-násobok za 2 roky. Hej, že na tom presne tak, že bola nejaká odmena za to, že tiež sme sa nebali, kúpili sme to, chceli sme to nejako skonsolidovať, zobedovať.sk, ísť rásť a potom vlastne vďaka tomu, že sme boli v tých Čechách, čo bolo zaujímavé, tak vlastne nás oslovil indický investor Zomato, ktorý chcel globálne vybudovať reštauračný portál. Na mape mal Prahu, nemal Slovensko vôbec, lebo Praha je ako top 6 destinácia turistická v Európe, takže chcel v Čechách kúpiť reštauračný portál a vlastne oslovil nás, že by sme nepredali Lunchtime a my sme v podstate povedali, že dobre, ale musí kúpiť aj obedovať.sk. Ten sme nacenili nejak proporčne a predali sme to. Čiže to je vlastne ako keby bolo také veľmi dobré obdobie, že sme akože fakt sa sústredili na ten biznis a veľmi sa nám darilo. A potom samozrejme prišlo aj obdobie, kedy sme možno sa viac defokusovali a keby neustrážili sme si ďalej tú stratégiu veci a akože veľa sme aj zle investovali. Hej, aby to nebolo, že len sme zažívali ten success, ten sme zažili veľmi rýchlo a potom vlastne ten život je taký, že on veľmi rýchlo odzrkadlí potom ako keby diery v systéme, ktoré človek má a proste... V akom bode si ty tak nejak uvedomil, lebo si hovoril, že dlho ste žili v tom, aj keď už ste točili veľmi slušné peniaze, že ste stále žili v tom základnom mindsete toho, že OK, že my stále tu budujeme nejakú firmu a nebrali to ako úspech. Bol nejaký bod, že si sa zabudil a povedal si, že aha, vlastne, že wow, že nemusím už toľko makať, alebo nemusím sa tak stresovať, alebo už nemusím rozmýšľať nad peniazmi? To bol práve taký paradox, že ja som si v nejakom bode toto začal uvedomovať. Presne, že tá firma zarába akože brutálne peniaze na tie pomery, hej, že z čoho sme začínali, že sa darí a že by som mal byť akože totálne v pohode. Ale paradoxne ja som ako keby nebol v pohode. Hej, že okay. To bolo také, presne také súčasné uvedomenie, že ja som si hovoril, že presne, že zvonku, keď sa na mňa niekto pozerá, že tak si musím povedať, že ten Zdeno musí byť závodov vysmiatý. A ja som síce bol závodov, ale nebol som vysmiatý. Hej, čiže a to bolo také ako keby tá fáza, že tá firma tiež narastie do nejakých rozmerov, akože nikto nás neučil vtedy, akože ako povedzme zmanažovať, povedzme už firmu, ktorá mala okolo 100 ľudí. Samozrejme konkurencia začne tlačiť zo všetkých strán, začnú nejaké ako keby tie
setupy medzi aj nami ako founderami, možno odzrkadlovať nejaké nerovnováhy. A no keď to tak poviem v skratke, tak ja som vlastne, a plus stále samozrejme človek ako, nevie si dať, ja som si v tej dobe nevedel dať odstup od tej firmy, že strašne akože mi na tom záležalo a som sa akože stresoval všetkým, hej, možno úplne zbytočne. Čiže ja som vlastne mohol byť viac v kľude, mohol som viac tak akože sa uvoľniť a ja som to nedokázal. Ja som stále proste riešil a ako keby... Čiže takýto zaujímavý setup tam bol v týchto veciach. Spomínal si aj konkurenciu, že naozaj ja si pamätám, že bol zrazu v jednom bode prišiel, že naozaj zľava dňa bola taká, že veľká a do nejakej neviem koľko, 3 mesiacov zrazu sa objavili všetky možné zľavové portály. Hej. Ako ste ich porážali, ako ste to riešili? Robili ste nejaké akvizície, alebo išli ste, že tlačili marketing, práce, do spolupráce? Ja som sa naučil v biznise, že absolútne najdôležitejší je produkt. Hej, že to ako vlastne, že čo je ten produkt pre tých zákazníkov a vlastne produkt ponúka, potom od toho sa odvíja všetko ostatné, že marketing a veci a podobne. A u nás ten produkt bol dobré díly. Hej, že mať vlastne čo najviac dobrých dílov a v tom sme my boli silní, lebo vlastne mali sme, a to bolo vlastne to super, že sme mali to zázemie tých obedov a relaxov nakupovať, že možno my sme akože roky sa tam niečo budovalo, z čoho sme potom vyťažili. Takže to bola tá cesta, že ako vlastne poraziť tú konkurenciu, že sme mali čo najviac dobrých ponúk a tí ľudia si vlastne zvykli ku nám chodiť a tí klienti potom chceli s nami robiť. Hej, čiže to bola alfa omega toho. Samozrejme tá konkurencia bola silná, aj dodnes ma niektorí ľudia z toho biznisu nemajú radi, hej, lebo sme vlastne potrebovali ísť akože tvrdo, si riešiť ten náš biznis a to je biznis. Hej, čiže samozrejme my sme boli potom pod tlakom, že prišiel vlastne Čiech Slevomat, ktorý tiež vlastne vytvoril, akože sprísnil to konkurenčné prostredie a vlastne nás tlačil do veľa väčšej profesionality, čo sa týka manažovania obchodu, marketingu, online marketingu, content managementu a celého tohoto. Takže, ale akože základ úspechu v konkurenčnom prostredí, prvý krok je mať dobrý produkt, hej, že byť niečom fakt, že lepší ako proti ostatným a potom všetko ostatné. Okay. Musí byť tiež. Hej. Tak poviem. Vieš opísať možno našim poslucháčom, sledovateľom, že ako vyzerá deň CEO, alebo že čo presne robíš? Lebo veľa ľudí si to nevie predstaviť, že čo to obnáša. Podľa mňa ten deň CEO strašne záleží, lebo by mal byť v súlade s nejakým setupom toho CEO. Hej, že čo je mu vyhovuje. Ja viem, že čiže ja mám taký ako keby setup, že mám ako keby relatívne silných manažerov oddelení, ktorí ako keby to je taký korový tím, hej, ktorí akože sú veľmi akože zdatní a nerobím mikromanagement. Hej, čiže ja vlastne akože majú odo mňa dosť veľa voľností a aj zodpovedností a my sa vždy aj v útorok stretneme na takom spoločnom meetingu všetci, kde riešia aj 2 hodiny všetky možné veci, problémy, čo treba. A potom vlastne sa rozídeme do tých oddelení a vlastne riešia sa potom už jednotlivé veci, kde ja potom ešte ako keby s nimi jednotlivo poriešim veci, ale venujem sa hlavne ako keby takým rozvojovým veciam, vzťahovým veciam a takýmto veciam. Čiže nemám na sebe takmer žiadnu operatívu a snažím sa držať stratégiu, víziu, komunikáciu, vzťahy v tej firme, dobudovávam tie týmy, čiže taký ten HR si beriem na starosti, aby vlastne to prostredie pre tých ľudí bolo tak spravené, aby sa im dobre robilo a držím hlavne ako keby tú takú inovačnú líniu. Hej, že vnímam, že kam ten produkt má ísť, aby sme naozaj inovovali a išli vlastne strategicky tam, kam máme ísť. Teraz nedávno som počul taký dobrý rozhovor, že presne, že CEO je jediný, alebo ten zakladateľ, founder je jediný, kto môže v spoločnosti naozaj zobrať to najväčšie riziko. Lebo že aj môže byť hociak dobrý manažer, ale on si jednoducho nemôže dovoliť zobrať také riziko, lebo to není ten jeho projekt, že sa bojí, že čo keď to pokazí.
jedine CEO je ten presne, kto môže povedať, že ideme inovovať, ideme robiť nejaký takýto šialený krok alebo niečo, lebo vlastne pozná ten projekt, založil ho, je to jeho. Presne tak, tam je tá kompetencia, že nemôže sa očakávať, že od tých oddelení, ktoré vlastne sú relatívne hlboko v operatíve, že tu robia nejaký akože zásadný posun toho biznisu. Čiže ten zásadný posun je vyslovene na tom CEO alebo na majiteľoch tej firmy a oni majú aj tú moc, hej, aj tú energiu, aj ten drive to niekam celé posunúť a treba to posúvať, hej, lebo vlastne každá firma, ktorá prestane nejakým spôsobom inovovať a vnímať ten biznis, tak vlastne postupne začne stagnovať. Áno. Koľko asi trvalo, kým si prešiel alebo opustil operatívu úplne? Boli to možno 2-3 roky, kým sa to celé vlastne nastavilo, lebo ja to proste vnímam taký presne, že napríklad taký príklad na stavebnej firme, hej, že ten proste riaditeľ stavebnej firmy proste nemôže nakladať tam lopatou do miešačky, hej, čiže samozrejme treba mať tieto základné funkcie dobre poriešené, ale potrebuje on odísť od tej operatívy, ale zároveň, čo sa mi aj stalo, že napríklad teraz je obdobie, že sa vraciam späť hlbšie, možno viac do tej prevádzky, lebo ja som vtedy tú firmu dobre setupol a ona potom mohla rásť. Ale teraz my sme, ten projekt už funguje 14 rokov, pred takou ako keby väčšou inováciou toho celého. A ja napríklad by som vedel tú firmu presne zinovovať lebo vlastne Zľava dňa je zľavový portál, ktorý vlastne predáva hlavne so zľavou služby, cestovania a podobne. A ten biznis ide do online rezervácie. Čiže my staviame teraz online rezervačný portál Foxo Boxo, kde si môžeš online zarezervovať všetky možné cestovný ruch, pobyty, potom masáže, chceme pridať a podobne. Tak vlastne ja som pochopil, že aby som teraz túto veľkú relatívnu inováciu spravil, tak som sa potreboval zase vrátiť späť aj viac do tej operatívy a zmeniť tam vlastne všetky možné procesy, veci, staré štruktúry, lebo to už bolo potrebné. A tiež tu vidím, že to je vyslovene zodpovednosť toho CEO, lebo tí ľudia, či chcem, či nechcem, akože majú skôr tendenciu ísť v tých starých šlapajách a ten biznis teraz potreboval akože výrazne akože pomeniť, takže zase som sa potreboval ponoriť hlboko, možno späť aj do tej operatívy, aby som to vedel celé proste prenastaviť a zmeniť. Super. Ďakujem veľmi pekne. Ešte by som rád začal jednu tému. Ty si už dneska aj načrtol, my sme sa o tom rozprávali ešte pred podcastom a máš aj výborný rozhovor na Forbese, aj nejaké rozhovory už na túto tému máš online. Veľa si rozprával, alebo máš skúsenosti s vyhorením a s prepracovaním. Vieš poradiť ľuďom, že ako nájsť ten balans, alebo na čo si dávať pozor, ako si to ty sám spoznal vo svojom živote, čo si robil nejaké kroky, aby si sa tomu vyhol? To vyhorenie je vyslovene ako keby u mňa, ja môžem povedať to na svojom príklade a vlastne u mňa vlastne to vyhorenie bolo, že základnú takú premisu ja som nevnímal. Ja som bol čisto racionálny človek, ktorý vlastne všetko vnímal ratio mindom a že vlastne tento 3D svet je jediné, čo existuje. A nevnímal som nejaký rozmer druhý, ktorý je vlastne, že človek má aj nejakú dušu, hej, že je nejaké duchovno, že je nejaké ako keby jemnohmotné svet za tým, hej, ktorý vlastne som ja úplne ignoroval. A vlastne človek vlastne, keď ignoruje vlastne svoju tú podstatu, tú dušu, že to, kým naozaj je, tak vlastne postupne sa od nej oddeluje a vlastne tam nastáva to vyhorenie, že vlastne to, kým ja skutočne som, že moja skutočná povaha, moja skutočná nastavenie, to, čo ja skutočne mám rád, je vlastne zakodované v tej duši, hej? A ja tu fyzicky Zdenko chodím a vlastne som sa možno vzdialil od toho, lebo som vlastne nabral nejaký ako keby setup výchovou, spoločnosťou, normami a vlastne ako keby racionálne som si nabral nejaký ako keby spôsob fungovania, ktorý ma ako je oddelil. A to pre mňa znamenalo to vyhorenie. Keď to poviem, to je tak akože
zhruba povedám, keď to mám, že čo to znamenalo v praxi, že ja som vlastne, duša vlastne s človekom komunikuje cez pocity. Hej, že ja ako viem, že či robím niečo, čo je v súlade s mojou podstatou, je, že či sa dobre cítim. Či mám dobrú odozvu na to, alebo nie. A ja som mal vlastne dosť zablokovanú celú ako keby emocionalitu. Hej, ja som nevedel zdravo precítiť emócie, keďže som mal vlastne s tým spojených veľmi množstvo akože nezdravých presvedčení, napríklad hnev, že je veľmi zlá emócia, že si ju nemôžem dovoliť prejaviť, hej? Že ju nemôžem ukázať, lebo vlastne keď ukážem hnev, tak som stratil kontrolu nad sebou a vlastne ľudia ma odsúdia, nebudú so mnou chcieť robiť, nebudú ma mať rádi a milión takýchto presvedčení. Pritom hnev je veľmi zdravá emócia práve na to, aby si človek nastavil hranicu voči ľuďom, lebo keď niekto vám prekročí hranicu, tak vycítite hnev a vlastne vás to naštve a ho pošlete do pečka, hej? Že toto je moja hranica. A to bol môj vlastne problém, že ja som túto nemal k dispozícii, túto ako keby výbavu, že sa zdravo naštvať a ja som si nevedel nastaviť hranicu voči ľuďom. Tým pádom mne ľudia, a to keď proste ten biznis rastie, tam je proste veľa zamestnancov, je to nejaký biznis partner, sú to dodávateľa veci, všetko a to vlastne celé. Človek chce byť len pozitívny, len dobrý, len všetkým vyhovieť, a len z tej pozitívnej energie budovať tú firmu, tak vlastne mňa to celého rozbilo. Hej? Lebo vlastne, že to bolo na úkor mňa. Takže som ešte vyhovel tomu, ale že to bolo na úkor mňa, lebo som nemal som tú informáciu od mojej bytosti, že toto už je za hranicou mojou. Hej? A vlastne celý problém bol v tom neschopnosti precítiť zdravo všetky emócie. Hej? Čiže ja som vlastne, u mňa sa to ale tie emócie nikam neujdu. Hej? To je to, že tam niekde v podvedomí všetko sa to nabaluje, lebo tu mi stlačil niekto gombík a to vlastne celé bolo ako vrelo vo mne, ako proste v nejakom tlakovom hrnci. A ja som proste na povrchu to vôbec nevnímal, ale akože prejavovalo sa to, že som proste nespával, že som nebol spokojný, že som vôbec nemal nejaký pocit šťastia, nejaké harmonie, žiadna nejaká akože radosť zo života, keď to tak poviem. A toto bolo v tej dobe, keď si opísal, že áno, úspech za úspechom, hej? Že? Presne, to bol ten paradox, že že sa mi fakt že darilo na všetkých stránkach, ale môj vnútorný svet bol, samozrejme, a potom sa to začalo prejavovať aj, že sa prestalo až tak dariť, hej? Lebo vlastne keď proste človek prestane robiť tie rozhodnutia prospešné pre seba, aj pre firmu, tak vlastne samozrejme sa to začne. My sme napríklad strašne veľa investovali do nezmyselných vecí. Ja som si nevedel nastaviť hranicu voči Peťovi spoločníkovi, ktorý on mal vlastne chuť proste veľa ráz investovať, ísť do šírky. Ja som bol ten, čo vlastne potom realizoval tie veci a to nefungovalo, lebo my sme kúpali jeden projekt za druhým a nestihali sme to a tá realizácia bola na mne. Čiže tu ja som začal byť totálne vyhorený, lebo tu prišiel jeden, druhý, tretí projekt, ktorí nefungovali, trvalo to nejako setupovať, bolo to na mne a Peťo vlastne už hľadal akože ďalšie veci. A to bola ale moja chyba, že ja som si to nevedel s ním odkomunikovať. Čiže on robil to, čo jemu sa páči, čo on uznal za vhodné a ja som si nevedel tú hranicu nastaviť. Takže toto je za tým vyhorením a preto dnes, čo vnímam, je, že je tu aj nejaká akože vyššia inteligencia naša, duša, alebo vyššie ja, alebo proste tá spiritualita, ktorá vlastne človeka vedie a s ktorou sa treba zlaďovať. Hej? A vlastne celé to vyhorenie, ja ako vnímam, je vlastne vyosenie sa od tej duše. Hej? Čiže čo ja som vlastne potom, aby som to celé pochopil, tak ja som vlastne musel odísť do biznisu, predal som firmy, a vlastne 3 roky som len hľadal, že v čom bol problém a vlastne som pochopil, že treba si rozchodiť tú emocionalitu, že vlastne ja som sa potreboval moje telo naučiť vôbec prežívať zdravo niektoré emócie, že ten hnev napríklad, ja to poviem, že ja keď som sa začal teda do toho viac otvárať, tak to prišlo, že kúsok, hej? Kúsok viac hnevu, že telo malo fóbiu na ten hnev, takže aj na ďalšie emócie z toho negatívneho spektra, strach a podobne. Takže naučil som sa toto zdravo preciťovať, ale to boli fakt roky, aby sa to telo to späť naučilo a potom som vlastne potreboval vypustiť celý ten balík, čo tam bol napustený tým životom.
Takže a takto som sa vlastne nejako ja vrátil k sebe a zharmonizoval som sa a vlastne upratal som sa a teraz vlastne už keď riešim veci, tak naozaj, že čo najviac v súlade so sebou, že a robím také rozhodnutia, že si dávam ako jedno z kritérií aj to, aký mám k tomu pocit. Hej? Že ako si to, že to celé nacíťujem. Samozrejme, dávam k tomu aj racionálny mind, hej, že keď idem niečo robiť, že ako sa na to racionálne dívam, aký mám k tomu pocit a možno sa popýtam na nejaké spätné väzby aj okolia a si urobím proste to rozhodnutie už nejak tak celostne so sebou aj s celým s tými vecami. Wow, musím povedať, že wow, že toto naozaj ani neviem, či som dokázal plne spracovať, že musím si to nechať ja sám predstaviť, ako to aplikovať v živote. Máš možno nejaké praktické tipy pre ľudí, čo počúvaš, že ako to aplikovať, alebo aj pre mňa teraz? Áno. Ja som to samozrejme zhutnil, lebo ten časový priestor v podcaste je obmedzený, takže samozrejme na toto by vedela byť nejaká dlhá téma, samostatná. Snažil som sa to čo najviac ako keby zhutniť, ale tie rady, ktoré sú, je proste dbať o duševné zdravie. Mm-hmm. Hej? To je proste prirodzene v tej spoločnosti sa hovorí, že treba dbať o fyzické zdravie, to je jasné, treba, ja sám proste sa snažím, akože veľa cvičím, behám, športujem, to je veľmi pozitívne vplýva aj na to psychické zdravie, ale pridať k tomu aj to psychické zdravie. Hej? Čiže zaoberať a tá rada je, že vnímať, že všetko, čo sa deje vlastne v okolí, je nejaký výsledok mojich vnútorných nastavení. Hej, že je to nejaký setup, ktorý ja vnútorne mám a vlastne mne sa to celé inscenuje okolo mňa a vnímať, že dokeľu a dostať sa do pozície akože takej, že ja to tvorím, ten život môj. Hej, a že nie je to, že teraz, že som akože v obeti, že som bezmocný, že teraz tu ma to valcuje, toto. Skôr začať vnímať, že aha, prečo ma to valcuje, že prečo, kde som si povedzme nenastavil hranicu, kde som urobil zlé rozhodnutie, ako to viem zmeniť, ako viem zmeniť mindset. A to je podľa mňa také najdôležitejšie poznanie, že mám ja kontrolu nad tým životom. Hej, že to som ja pochopil, že ja viem, nech akokoľvek tá situácia je, možno sa javí bezmocná, ja sa z toho viem poučiť, viem si nanovo vystavať ten život a viem, že ja si to tvorím. Hej? Že to je podľa mňa taká najzákladnejšia rada pochopiť. Taká stoická filozofia toto. Hej. Že ako môžeme my pristúpiť k tej situácii a nie sa nechať neovládať. Tak, presne, že ja si to tvorím a to je možno aj tá rada pre ľudí, ktorí rozmýšľajú o tom, či idú podnikať alebo nie a možno rozmýšľajú, či majú odvahu alebo nie. Pochopiť, že oni majú tú moc, hej, že oni majú tú silu, že oni keď sa rozhodnú, že to dajú, že sa vydajú tým smerom, že si proste začnú sa do toho púšťať, tak ten biznis, ten svet, tie veci sa im začnú skladať. Možno nie hneď tak, ako si predstavujú. Aj naša cesta potom, kým sme k tomu dopracovali, bola klukatá a je to vždy nejaký výsledok. Ale treba mať, že keby taký ten mindset, že ja viem, že keď som sa rozhodol, že to chcem, že sa to dá, že to je možné a možno treba zostať flexibilný v tom, že ako k tomu dokráčať, že možno to bude trošku ináč, možno si potrebujem ja spracovať nejaké veci, nejak sa nastaviť. Takže a dokráčať k tomu cieľu. A k tomu je vlastne ako keby veľmi dobré akože vnímať tú duchovnosť, tú spiritualitu, ten mindset, lebo akože v konečnom dôsledku ono to človeka dovedie k tomu, že aha, že ja si tvorím vlastnú realitu, ja vlastne viem mať kontrolu nad tým, čo myslím, ako sa cítim, čo tvorím a vlastne potom dokračať sa k niečomu a vybudovať si nejaký spokojný život, šťastný život. Hej, a to je vlastne, tá odpoveď je vždy vnútri seba, lebo pre každého to je niečo úplne iné. Hej, to je dôležité, že pre niekoho je ten šťastný život, že proste je výborný copywriter a odíde, bude robiť freelancera a bude robiť najlepšieho copywritera. Pre niekoho je to niečo úplne iné. A to je strašne dôležité sa naučiť hľadať v sebe, že čo je tá moja cesta. Hej? Že tak ako ja som na začiatku videl, že pochopil, že auditor Deloitte, napríklad, že to je špičková firma, výborná kariéra, nie je to pre mňa. Takisto banka som videl, že nie je to pre mňa a vlastne našiel som, aha, dobre, tak to podnikanie je pre mňa. Takže
A s tým som sa aj ja vrátil potom do biznisu, že ja som si vlastne v roku 2017 odišiel komplet, že som predal všetky firmy. Upratal som si v sebe a som pochopil, aha, dobre, ten biznis bol pre mňa. Mňa to bavilo, išlo mi to, darilo sa mi, len som si nevedel nastaviť tú hranicu, nevedel som si nastaviť svet okolo seba, nevedel som v tých krízových situáciách aj mať prístup k tej akože tienistej stránke mňa, čo sú tie negatívne emócie, ktoré sú ale veľmi prospešné, hej, v tom celom. Takže som sa vrátil a postupne ako keby sa aj ja vlastne stále učím, ako vlastne vybudovať úspešnú firmu a zostať akože čo najviac v sebe ukotvený, zostať v tej pohode, v sile, šťastí, spokojnosti. Lebo ja som si uvedomil jednu vec, že nie je cesta akože úniku. Hej? Že ja som chvíľu unikol a že pre mňa nebolo cesta, že vlastne zostať niekde na farme a pestovať paradajky. Hej, ja som to skúsil na rok. Hej? Že to som zistil, že tiež že to nie, a že ako žiť, tak žiť naplno, že podnikám, realizujem sa, robím veci, ktoré ma bavia, že som naplno súčasťou toho života a zároveň som není vyhorený. Hej? Čiže to je to, čo ja teraz skúšam. Hej? Priznám sa, že tiež ma to akože dobre zomlelo, ale je to nejaký ako keby dobrý, už taká tá spirituálna cesta v praxi, že už proste na tých reálnych krízových situáciách, problémoch, veciach, na tom sa človek akože zažíva seba, aha, zvládol som toto a zostáva proste nejaký ako dobrý pocit z tej urobenej práce. Hej. Super. Ďakujem za rozhovor. Myslím, že tuto môžeme ukončiť. Už mi kývajú, že nám uteká čas. A verím, že naozaj ľudia si to veľmi užijú, lebo také množstvo informácií a hodnoty, value, čo sme napchali do tohto rozhovoru, to je primárne ty, tak to je naozaj veľké. Tak snažil som sa tých 15 rokov skúsenosti z biznisu dať do 40 minút. Do 40 minút. Takže verím, že to bude mať nejaký prospech pre ľudí. Dúfajme. Ďakujeme veľmi pekne a ďakujeme tebe. Ďakujem pekne.